Takže vítajte, čaute. Dneska bude veľmi zaujímavý deň, pretože si ideme vyskúšať s Lukášom nový šport. Nikdy predtým sme ho nerobili. Je to dosť podobné vodnému lyžovaniu, ale s tým rozdielom, že to je na surfe alebo na prkne. Takže ani vlastne neviem, ako sa to volá veľmi. To nám povie náš inštruktor potom. Ja to volám, že surfovanie, ale bude nás ťahať vlek, čiže to bude mať asi nejaký špeciálny názov. Idem teraz po Lukáša a ideme na jazero v Košiciach. Uvidíme, že čo to bude. Už som tu a Lukáš stále niekde mešká. Ale počasíčko perfektné, akože vonku teplúčko, to je... No tu je vedúci. Diktám, Pavky uterák. Originál. Je tu jazero, krásne počasie, horúco a ideme za Maťom. Maťo je náš inštruktor, hej. Náš veľmi dobrý kamarát by nás zavolal lyžovať. Výborne, toto nás čaká. Padneme. Ja už normálne, že... Už mám trocha rešpekt. Ale len trocha. To není šanca, že to nám pôjde. Sa vysypeme hneď. Určite. No to poťahá tak fajne pod vodou, sa utopím. Tak, vidíš, už len prázdne. Ideme na to, už sme predvečerní. To nás čaká. Letná forma po Afganistane a po Ázii. 7 kg dolu. Dačo sme dobehli, ale máme čo ešte viac dobiehať. Pokým to pôjde? Kým bude hladinka? No poď hneď. Dá to, či spadne hneď? Vidíme. Nezakláňaj sa. Nie, pustí. Urob hlboký. A tak. Tak hlboký. A takto si nezakláňaj sa, dobre? Stojíš na vlastných nohách. Nezakláňaj sa. Dobre, môžeme ísť. Stále hlboký, dobre? Nezabudni na boje. Nikdy nepriťahuj ruky. Tak to myslí na to. A už ide. Na pána. Dokonca aj skúša. Ísť doprava, doľava. Robí pekné tačky. A tam je dôležitý bod na konci tačka. Už si nabieha. Ku modrým bojkám, nevidno ich, ale tam dopravo sú bojky. No a dal tačku. Tam druhá zadačka. Parádne, a už je po rovinke späť. Parádne ide. Kde to sebe skrýva, ne? Hej, sa nezdá. To akože môj spolužiak, a on tak ticho sedí v lavici. Človek by ani nepovedal, že tu príde a začne tu lietať. Ty už si dal prvú, takže paráda. Prvú zakrutú a po ceste a druhú ma vytrelo. Ale dávam si challenge sám pre seba, že jedno koľčko chytám. Prečo ťa vytrelo? Poď. Prečo? Taká, hej, vyhodnotenie situácie. Neviem, ma poťahlo, vydržal som pár sekúnd. A potom neviem, či som viac panikáril, alebo čo sa stalo a už zrazu som nátal. Opa. Ja som skončil, no. Tak, presne. Bo akože to také, že potiahne to do tej zatačky, keď človek
není veľmi napravo, že to není napnuté, tak potom to tak trhá tak silno a to normálne v tej obrovskej rýchlosti človek vyletí. Mňa to tiež strieľa a teraz mi Maťo povedal, že sa mám viacej natáčať do toho smeru, kde idem, že proste nemám ako keby ísť oblúkom, ale že tuto mám už proste stočiť, keď viem dopredu, tým smerom, ktorým pôjdem a potom, keď ma to trhne, tak krásne ma to zobere dopredu rýchlo a nie do boku, že ma to tak švihne. Ťažko sa to vysvetľuje, to musí človek asi zažiť. No, o tom hovorím, tej kakos. Nechápem normálne, ale ide sa nič. Pekne, pekne. My sa posunuli. No už neskoro. Ja ešte dopíjam. A s nami to poje lepšie. Náš instruktor. Dobre, už mi to ide, už normálne. Jak rodený lyžiar. Normálne musím povedať svoje dojmy. Som dal práve 3 kolečka, jak nič. Dobre, nie je to ako nič, keď idem na tých lyžiach. Normálne 100% na dedication, proste lock-in, sa pozerám pred seba a rozmýšľam. Ale to v rukách mám pocit, že si za krútak na to zobere do strany, potom na chvíľu zastavím, sa to len proste uvoľní, potom ma to doma potiahne, tak je to dosť v rukách. A cítim 30 akože dosť. Ale mi to ide, už mi to ide, pivo naučilo lyžovať na zere. Pocity aktuálne. Perfektné, bolia ma predlaktia, spodný chrbát úplne mám, hej, akože odpálený, ale ináč pecka. Ja už začínam cítiť bicepsy, lebo konečne už mi to ide. Som už zrobil aj dve, ne? Hej, originálne dal som si pivo odtedy. To ide dole. Takže keby mal takto problém so začiatkami, tak pivečko. Nevidno, ale prst som si trocha rozbil. Neviem ani ako to je možné, ale rozbil som si prst. Ale ideme ďalej. Naťa práve koučuje. A nás naučil dobre. Je to dobrý ten, vieme už. Výborné. Vieme lyžovať. Tam už ide parádne Lukáš, je zakutý. Nabieha si. Aho, poď. Aj zamával Rigino. Zamával, že už je preč, končí. Pecka, no už nám to ide. Nie sme ešte ako Maťo, Maťo robí tu tričky, ukážeme ho. Maťo je na borde. A brutal. No dúfam, že robí nejaký poriadny trik tam zakrúte. Ty kokso, to je frajer. Winner to nerobí prvýkrát ako my. Paráda. Tamto niekde je Lukáš. Tamto ide Lukáš a ja už som oficiálne skončil, lebo už som dosť akože vyklepaný. Na to, že ako fyzicky sa držím, tak proste predlaktia, spodný chrbát, toto všetko, to je dosť namáhavé. Taký prvotný náraz, ale ako je to sranda. Je to sranda, už nepôjdem dneska, lebo už je večer, už zatvárajú pomaličky. Ešte tuto ide Maťo asi, hej, inštruktor. Ale každopádne sme sa vyšantili, je to pecka, odporúčame každému. Košice jazero, dá sa tu dobre zabaviť. A určite tu prídeme aj na budúce takedy. Maťo sa vysypal prvýkrát. Tak on ešte neplával dneska. A ja to mám na kamere. Jeminečky. To bude nahnevaný, že toto som práve natočil. Nie, bude v pohode. Tak, teraz bude plávať. Ty kokso. No, Lukáša. Ide zakývať Maťovi. Či? Tiež sa vysype. No, udržal sa. To je blázon. To je debil. Hej, Lukáško, máš to na to červené? Hej. Normálne. On to tam pustil, si to videl? Hej. Nevdalo. Raz si dole, no keď je na dne. Hej. Už sme skončili, ideme k autu a finálne zhodnotenie je také, že sme obaja veľmi spokojní. Ale že úplne na jednotku. Úplne, že na jednotku, vyšantení sme, rozbití, sme
sa tam točili dookola veľakrát. Maťo nás to naučil. Mňa boli všetko, Lukáš sa aj vytrel na konci, takže extra body. Originál, som išiel skúsiť nejaký trik. Aj Maťo ma ždubal, že som nemal ísť bez príľby. Bezpečnosť prvorada, hej, to mi aj musí byť. ponúkal, že mi na príľbu bola, že poviem vyskúšať, ale to už by bolo asi tumač. Tak sa, hecol sa. Nevydalo a nevadí, aspoň bola sranda. Ľudia sa vzadu zasmiali riadne. Takže tak, dávame na jedničku a na budúce zase dačo. A komu nepôjde vodné lyžovanie, tak nech si dá pivo a po pive to ide jedna radosť. Hej, ďalšie dobré odporúčanie. Ako vážne, mám s tým skúsenosť. Prvé 3 jazdy, nič moc. Som bol taký už smutný, že nepôjde mi to, nejde to, škoda. A potom dal som si pivo, som išiel, som letel, kolečka hore dole. Pecka. No, takže tak krása.